Ahoj, som vaša telka Anténka. A už čo skoro budem mať krajší obraz, čistejší zvuk a viac programov. Budem totiž digitálna. Ak príjmate signál cez satelit alebo máte káblovú televíziu, digitálny už zrejme ste. Ale všetky telky Anténky, ktoré príjmajú analógový signál cez anténu, si už čo skoro zvýšia svoj štandard. DVBT. Slovensko vysiela digitálne. Viac info na www.digimedia.sk alebo na infolinke.